Už od pána Nackina o vás viem, že ste kuchár, ktorý už svoje meno má a preto je mi veľkou cťou, že práve reštaurácia Diva môže byť mnou vyspovedaná. Takže Michal Škorec, už známy kuchár a Bánovčan. Tak nám povedzte niečo o vašej Dive. No, naša Diva vlastne vznikla preto, lebo Bánovce nie sú nejaký kraj gurmánstva a reštaurácií ako takých. My tam len motoresty, pizzerie a tiež keď sme chceli niekoho niekde pozvať, tak sme museli ísť do iných miest a ja som pochodil po Slovensku, po reštauráciách a ma to tak trápilo, tak som si otvoril Bánovce reštauráciu, kde sa snažíme ponúkať čerstvé veci aj z farmárskych surovín a tak ďalej a ponúkať to ľuďom trošku inak. Keď si kuchár otvára svoju vlastnú reštauráciu, vždy jej dá nejaký smer. Aký smer má Diva? Tá Diva má väčšinou taký slovenský nádych. Majú to byť slovenské jedlá a chute, ktoré ľudia poznajú. Aby sa nestalo, že prečítajú si menu a zatvoria ho, odídu preč, lebo tomu nerozumejú. Takže mali sme aj taký koncept, že vlastne sme robili klasické jedlá slovenské, ktoré každý pozná a dávali sme ich do moderného šatu. Robili sme napríklad francúzske zemiaky na moderno španielského vtáčika a tých ľudí to chytilo a teraz sa tešia, že čo bude znova. Obmieniame listov každé 2-3 mesiace, takže vždy je to nové, príde niekto, je prekvapený, že zase nový listok a nové chute sú tam. Čím sa vyznačuje Michal Škorec ako kuchár? Ktorú kuchyňu má najradšej? Je to stále tá slovenská? Je to tá slovenská kuchyňa a mňa baví tam objavovať rôzne veci. Každý národ je hrdý na svoju kuchyňu, či Francúzi, či Rakúšania. A takisto aj my tam máme svoje skvosty. Ja som čítaval kedysi kuchárske knihy, staré, aj z minulého storočia, aj ešte predtým. No a je tam veľa zaujímavých vecí. Tak som si to tak nejak snažil sa do mojej hlavy dostať a urobil som si to podľa seba. A čím sa ešte vyznačujem, tak je to, že spájanie nových chutí. Aj tu napríklad na festivale ponúkame škvarkové pagače plnené slivkovým lekvárom, čo hneď človeka zarazí, že ako to môže byť, potom ešte k tomu je maková zmrzlina, ale je to o tom, že čo sa robí na sladko, môže byť aj slanou a zase naopak. To sme videli aj v prípade palaciniek, že sú na rôzne spôsoby, napríklad taká bravčová panenka tu máme z mangalice. Na aké spôsoby nové? Na aké nové spôsoby ju viete pripravovať alebo pripravujete? No, napríklad aj tento recept je taký zvláštny, lebo dávame to na krupote. Krupoto je zase slovenská surovina, ktorá je trošku zaznávaná, ľudia sa toho boja, ale u nás v reštaurácii radšej si dajú krupoto ako risotto z talianskej ryže a je to veľmi obľúbené a vyznačuje sa to aj tým, že do tých krúpov ide brindza a trošku to okoreníme sušenou slivkou. Takže takto trošku potiahnu tú surovinu, lebo tá brindza je dobrá, ale treba ju trošku vyzdvihnúť. Dali sme tam tú sušenú slivku a už je to úplne iné jedlo. Brindzu, napríklad brindzu mávate od tých farmárov, ako ste spomínali? Nie z obchodov, hej? Snažíme sa záležať na tom, aby to bolo od tých farmárov, aby to bolo naozaj poctivé. Aj mesa rôzne ako mangalicu, telacie, tak to máme z biofariem, kde sa len tomu venujú a nosia nám to, dá sa povedať, z celého Slovenska. No, vy ste mi spomínali, že už máte za sebou aj nejaké zaradenia, nejaké úspechy, tak poďme k ním. No, ešte v bývalej reštaurácii v Tatrách, tak tam sme boli zaradení aj do Gurmana, vlastne čo to organizuje, boli sme nováčik roka a potom v tematických reštauráciách tretí. Ja som bol minulý rok na 8. mieste medzi šéfkuchármi zaradený a tento rok ideme znova. Znova nás zaradili už teda Divu, nás zaradili do BDK-ra Gurman na Slovensku, tak sa tešíme, že aj v malom meste, ako sú Bánovce, tak že tam je niečo takéto a nie je to len o tých banovských hosťoch, ale chodia z celého Slovenska. Že sa zastavia, volajú nám, ideme o tie, kde máme ísť, ako tak to teší, že sa neboja k nám prísť, aj keď sme ďaleko. Bánovce sú blízko Trenčína, čo vám tiež môže zrejme trochu pomôcť ako polohovo? Áno, áno. Máme veľa hostí z Trenčína. To je pravda. Z Trenčína máme veľa hostí. V Trenčíne sú tam reštaurácie dobré, ale nie je ich toľko, koľko by na Trenčín malo byť. Tak niektorí neváhajú sadnúť a idú na večeru k nám. Potom idú kľudne domov. Aspoň mi vytraví po tej ceste. Neviem, 8. kuchár na Slovensku, človek, ktorý už toho, čo to pochodil. Tá slovenská kuchyňa je ešte stále sa dá čo objavovať?
Áno, samozrejme, ale toto je, zase použijem ten prípad, málo koho napadne dať tú sušenú slivku do tej brinze a takto robíme veľa vecí. Tiež máme surovinu, čo každý pozná, trošku to dáme. Na začiatku sa boja z toho, ale takisto máme teraz veľmi dobrú omáčku marhulovo šalviovú, dávame ju k telacine. A je to to, čo tí ľudia osvieží ich, to chodia na to a sú radi, že vždy je niečo nové a neboja sa už toho. Kedy si sa toho báli, že čím to bolo netradičnejšie, tak tým viac sa to nejedli, ale teraz práve, že tie netradičné veci idú, lebo to chcú ochutnať. A kam sa ešte, či už v podnikateľskom svete alebo v tom kuchárskom, Michal Škorec chce posúvať? No, chceme sa posúvať stále ďalej, aj tú reštauráciu zveľaďovať. My sme prenajatých priestoroch, chceme niečo vlastné, niečo peknejšie a zatiaľ to len tým dobrým jedlom a obsluhou a prístupom poťahujeme, ale chceme, aby to bolo aj, aby ozaj ľudia chodili za tým zážitkom, že sadnú si u nás, je tam pekné prostredie k tomu. Zase aj kapacita naša je 25 miest, 26 a nejaké svadby alebo väčšie veci zatiaľ nemôžeme robiť, ale na tento koncept, že byť bližšie k ľuďom a ponúkať im to srdcom, tak je to dobre. A uvidíme ďalej, čo prinesie život a gastronomia Slovenska. Napadla ma otázka, máte detský kútik? Nemáme detský kútik, ale vonku máme terasu a tam je dosť veľký priestor, tak dá sa aj tam. Tak ďakujem pekne, držím palce. Ja pochádzam od Topolčian, takže Bánovce mám blízko a dúfam, že sa mi podarí aj prísť vás pozrieť. Veľa šťastia prajem. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem vám za rozhovor.